Ahoj šachista, vítaj pri 7. pokračovaní seriálu Učím sa vyhrávať a dnes sa pokúsime poraziť Wendy, ktorá má rating 1500 a už patrí medzi pokročilých botov, takže ideme do tej najnáročnejšej kategórie, kde nás čakajú už naozaj silní súperi, ktorí už nerobia také triviálne chyby. Ešte si sem tam niečo podhodia, ale už je to naozaj skôr zriedkavosť oproti ostatným a tým slabším botom. Takže v tejto kategórii pokročilých nás čakajú až 4. No a Wendy z nich je teda najslabšia, má rating 1500, ale už teda hrá výrazne lepšie ako tí boti predtým. Takže na to, aby si dokázal poraziť aj týchto pokročilých botov, mal by si už poznať nejaké základy otvorení. Čiže čo je to napríklad sicilská obrana, francúzska obrana, talianská hra, španielská hra, dámsky gambit a podobne. Nemyslím, neuč sa vôbec nejaké dlhé varianty, to nepotrebuješ, aj tak by si to rýchlo zabudol, ale skôr nejaké také základné myšlienky toho, ktorého otvorenia. O čo tam väčšinou ide a o čo sa snažíš. Taktiež v koncovkách verím, že už máš hlbšie znalosti a to znamená, že už napríklad vieš, že vo väžových koncovkách väža stojí najlepšie za voľným pešiakom a pred pešiakom stojí najhoršie napríklad a podobné takéto základné dôležité informácie v koncovkách. A takým dobrým cvičením, ktoré ti pomôže v tejto úrovni, je napríklad matovanie dvomi strelcami. Keď to zvládneš, tak si myslím, že aj týmito botmi dokážeš vyhrávať spoľahlivo. No a veľmi dôležité, teda verím, že riešiš pravidelné diagramy a veľa diagramov a už nemusíš príliš riešiť maty jedným ťahom, ale rieš už viacťahové kombinácie, napríklad teda mat druhým ťahom, alebo prípadne diagramy na väzbu, oťažný úder a podobné kombinácie, ale teda viacťahové. Aby si práve dokázal premyslieť aspoň 1-2 ťahy dopredu. To znamená, že aby si mal nejaký plán. To je veľmi, veľmi dôležité. Pretože už títo boti hrajú veľmi dobre a jednoducho tam nestačí taká zvrklá hra, kedy si ťaháš len tak od buka do buka a snáď to vyjde alebo nie. Takže, ako vyhráš proti Wendy aj proti ostatným botom? Určite sa snaž vylepšovať svoje najhoršie stojace figurky. Keď sa zahľadíš na svoju pozíciu, hľadaj, čo by asi v ktorej pozícii bolo vhodné vylepšiť. Samozrejme, hľadaj slabiny u súpera, či môžeš dávať šach, čo nemá chránené, alebo či vieš nejakým výhodným spôsobom napadnúť hodnotnejšiu figurku. A keď tieto slabiny nájdeš, uvažuj, ako by si ich vedel využiť. Ak si dával dobrý pozor v minulých videách, tak tieto prvé 3 body sú rovnaké ako aj u mierne pokročilých. A naozaj ti to stačí na to, aby si dokázal poražiť aj týchto silnejších botov, pretože ak už riešiš zložitejšie diagramy, ak už poznáš základy otvorení, základy koncoviek, máš hlbšie znalosti šachu a vieš lepšie tú pozíciu zhodnotiť a vieš preto sa lepšie rozhodnúť, ktorú figurku treba rozohrať, lepšie si všimneš slabiny u súpera a nájdeš tie správne riešenia častejšie. Takže vidíš, v podstate je to skoro to isté, ale teda 4. bod je nový a ten chcem zdôrazniť. Rozmýšľaj, čo na tvoj ťah asi odpovie súper. Tu mám na mysli predovšetkým nejaké naivné šachovanie. Často šach nemusí byť najlepší ťah, keď sa súper vie jednoducho ubrániť, ale hľadáme naozaj dobrý ťah, proti ktorému sa súperovi bude ťažšie brániť. Takže to je veľmi užitočné. Vždy, keď plánuješ si nejaký svoj ťah, uvažuj, čo asi by mohol ten súper tvoj odpovedať. Napríklad, ak chceš útočiť, či náhodou súper nemá nejakú úplne jednoduchú obranu, ktorou ťa vyženie preč. Alebo naopak, ak sa brániš, zase hľadaj možnosti, či
vieš sa nejak aktívne brániť, že aby si aj superové figurky napádal, alebo zase že či svojim obranným ťahom si v podstate pozíciu ešte viac nezhoršíš, že možno si ubrániš jednu vec, ale pohoršíš si niečo druhé. Takže toto je veľmi dôležité a poďme teda už na samotnú partiu proti Wendy, ktorá má rating 1500, hrali sme ju bielými figurkami. Ako vidíš, podarilo sa nám zahrať bez hrubých chýb, ale rovnako tak aj Wendy, ale teda nejaké chybičky tam ešte boli, takže poďme sa pozrieť na samotný priebeh partie. Sem. A teda toto otvorenie verím, že poznáš a že je to sicílska obrana, je to veľmi časté a populárne otvorenie. Čierni ho radi hrávajú a preto je veľmi užitočné vedieť a vybrať si nejakú variantu za bieleho, ktorou teda budeš hrávať proti sicílskej obrane. A taktiež za čierneho je to určite veľmi dobrá voľba hrávať proti E4. Takže v Sicílke verím, že už vieš, že dôležité je, alebo typický motív je hrať pešiakom do centra na D4. Môžeš to hrať aj hneď, ale my sme sa teda rozhodli vložiť ešte ťah strelec B5. To je tiež užitočný ťah a ten strelec sem ide na to, aby vyhodil v tomto prípade jazdca. Alebo keby tu čierny hral inak, tak aj strelca. Takže na to sme tu, vyhodili sme jazdca. Vymenili sme jeden pár figúrok, teraz už vieme dokonca robiť rošádu, ale vidíme, že tento pešiak v centre je napadnutý, tak si ho pochránime. Mohli sme sa síce hrať rovno aj rošádu, počítač navrhuje takúto dobrodružnú variantu, kedy obetujeme pešiaka, hráme akoby gambit, lebo vďaka tomu sme si rýchlo rozohrali aj väžu, aj jazdca, máme náskok vo vývine, ale to je taká dobrodružná varianta, takže ak máš chuť na takéto niečo, tak kľudne, ale my sme teda zvolili kľudný prístup, rozohrali sme si jazdca, pochránili pešiaka. Wendy otáľa s vývinom figúr, zatiaľ ťahala teda väčšinou alebo dosť často dámov, čo teda už vieme, že môže sa vypomstiť, lebo toho jazdca sme vyhodili a teraz jej ostávajú figurky v základnom postavení, čiže aj kráľ má ešte veľmi ďaleko do rošády. No a prichádza teda chyba, väža B8, tým vôbec neumožňuje nejakú rošádu, dokonca veľkú rošádu, tým pádom čierny už nemôže robiť, nerozohráva si figurky, takže toto bola chyba. A ako vidíš na bielom stĺpci, už teraz biely má vyhraté postavenie. Aj keď nemá žiadnu materiálnu výhodu, ale hovoríme, že má pozičnú výhodu. Má náskok vo vývine, má bezpečnejšieho kráľa. No a teraz ako by mal biely postupovať. Teraz je veľmi dôležité zvoliť správny plán hry. Preto uvažujeme aj viac ťahov dopredu, že ako asi by sme chceli hrať. No a toto bude pekný príklad na partiu, keď kráľ sa zabudne v centre. A ako náhle kráľ, ako hrá Wendy, ostáva v centre, snažíme sa otvoriť tieto stĺpce a skúsiť dať tomu kráľovi šachmat alebo získať nejakú materiálnu výhodu. Pretože ten kráľ má veľmi ďaleko do rošády, preto jednoducho v tom centre dosť môže sa stať veľmi ľahko, že tam ostane dosť dlho. Preto ideme D4, pamätaj, to je v sicílskej obrane veľmi bežný ťah a veľmi užitočný. No a pokračujeme v tom našom pláne, naťahujeme pešiaka dopredu, lebo chceme nejakým spôsobom tých pešiakov povymieňať, aby nezavadzali väži, ktorá by bola veľmi užitočná na E-stĺpci, keby sa otvoril. Takže Wendy zase hrá taký nevydarený ťah pešiakom. Vidíte, okrem ťahu jazdca buď ťahala dámou, alebo väžou, čo tiež nebolo veľmi dobré, alebo pešiakom, takže nerozohráva si Wendy dobre tú pozíciu. Predovšetkým si neschováva toho kráľa do rošády. No a preto my pokračujeme v tom pláne a snažíme sa tú pozíciu otvoriť. Chceme týchto našich pešiakov povymieňať, aby sa otvorili stĺpce proti superovmu kráľovi. Takže preto tento ťah dopredu, aby jednoducho ten pešiak mohol ísť
mohol vyhadzovať pešiaka a tým pádom uvoľniť cestu veže. Čiže toto sa nám aj podarilo, povymieniali sme týchto pešiakov. Samozrejme počítač tam vidí ešte silnejšie varianty, ale ešte musíme čosi potrénovať, aby sme dokázali počítať porážať. Takže podarilo sa nám tých pešiakov povymieňať, čo je výborné. No a teraz ideme jednoznačne sa snažiť využiť toto, že tieto voľné stĺpce proti čiernemu kráľovi. Ten kráľ sa zabudol v centre, no a hneď robíme väzbu, ktorá je veľmi nepríjemná, lebo tento strelec teda nie je chránený a pohnúť sa nemôže, pretože za ním stojí kráľ. Takže Wendy zahrala takýto ťah, stiahla si strelca, vďaka tomu dáma si chráni strelca, na to si treba všimnúť, že to strelca vyhadzovať nemôžeme. A zároveň aspoň prerušila tú väzbu, takže ten kráľ už povedzme nie je až v takom veľkom ohrození. Ale ako vidíš, stále máme víťazné postavenie, i keď nemáme vôbec materiálnu výhodu. Hej, takže toto sa budeme tiež učiť, že dobrá pozícia je častokrát viac ako nejaký materiál naviac. No a teraz uvažujeme, ako by sme tie voľné stĺpce vedeli využiť, no a verím, že aj teba napadlo, že si jednoducho postaviť batériu z dámy a veži. Sú zoradené pekne za sebou, napádame tohto strelca a tým, že stojíme na stĺpci oproti kráľovi, je v nebezpečí. Preto Wendy sa rozhodla takýmto spôsobom ísť na pomoc strelcovi, aby aj kráľ chránil strelca, ale týmto pádom Wendy stráca možnosť robiť rošádu a ten kráľ vidíte, že nie je úplne dobre zabezpečený, postavený. Takže, ale zase ten čierny nemá nejakú veľkú slabinu. No a teraz dôležité uvažovať, ako ďalej. A samozrejme, radi by sme si rozohrali tohto strelca, ale všímame si aj superovú pozíciu, že tá dáma napáda tohto pešiaka. Ako náhle by ten strelec niekam odišiel, hrozilo by vyhodenie pešiaka. Je pravda, že ten strelec by mohol ísť sem, pretože tu rovno napáda väžu, takže pre Wendy by určite nebolo príliš vhodné vyhadzovať tohto pešiaka, takže toto bol aj najlepší ťah. Ale zároveň inou dobrou možnosťou je napríklad spraviť si okienko pre kráľa. Tým sme nič nepokazili a zároveň sme kráľovi pripravili toto políčko, keby náhodou vznikla v budúcnosti situácia, že by potreboval niekam ustúpiť. Takže Wendy zase zbytočne naťahujeme pešiakov. To sme boli zvyknutí skôr u začiatočníkov, že príliš veľa ťahali pešiakmi a Wendy zase robí takýto nevydarený ťah. Wendy by rada rozohrala tohto jazdca, ktorý sa nemá kam pohnúť, ale bohužiaľ tiež nemá pre ňoho dobré políčko. On by veľmi rád skočil sem, lenže tu je pešiak, tu zase zavadzia strelec, no a keby jazdec skočil sem, tak jednoducho to môžeme vyhodiť. A teraz by mohol prísť krásny ťah jazdec D5. A to kvôli tomu, že keby ho čierny vyhodil, tak my môžeme zase brať tohto strelca. No a ak by kráľ sa vybral na takúto dobrodružnú cestu po šachovnici, no tak dokonca biely by ho vedel zmatovať. Napríklad v tomto prípade sa nebojíme obetovať jazdca, pretože ak by ho vyhodila, jednoducho dávame šachmat. Ale aby sme dokázali nachádzať takéto kombinácie, musíme sa naučiť počítať aspoň 1-2 ťahy dopredu. Ale zase určite, keď je takýto kráľ slabo chránený, neboj sa zaútočiť, keď máš dostatok figúr. Navyše čierna nemá pri kráľovi žiadnu figúrku, takže tam máš veľké šance nájsť šachmat alebo nejakú veľkú materiálnu výhodu. No ale poďme naspäť do partie. Wendy sa rozhodla ťahať pešiakom, čo bol zase taký zbytočný ťah. No a my si chceme teda rozohrať tohto strelca, ale aby tento pešiak nebol chránený, tak ho jednoducho natiahneme sem. No a Wendy teraz zvolila dobrý ťah, ponúkla výmenu dám. A pamätaj si, že keď stojíš lepšie a superov kráľ je slabo chránený,
alebo nie je príliš dobre chránený ako v tejto pozícii, tak tá výmena dám príliš užitočná nie je. A preto táto výmena dám stráca ňou biely istú časť výhody. Je pravda ale zase, že teraz má čierny veľmi pokazených pešiakov a preto správnym plánom bieleho je nejakým spôsobom napádať týchto slabých pešiakov, hlavne toho dvojpešiaka, lebo sa veľmi ťažko bránia a je veľký predpoklad, že bielemu sa podarí získať nejakého pešiaka. Preto strelec ide sem, čo síce počítač kritizuje, ale už si ho chystáme na to, aby mohol napadnúť tohto pešiaka. Takže Wendy tiež neodpovedala správne, konečne si mohla rozohrať toho koňa. No a my jednoducho s koňom odskočíme a napadáme tohto pešiaka, ktorého, keď si poriadne všimneš, čierna si veľmi nemá poriadne ako chrániť, pretože strelec, ak odskočí sem, tak jazdec zase vezme tohto pešiaka, pretože strelec ho prestal chrániť. Preto Wendy zvolila takýto ťah, čo je ale chyba, zbytočne znova ťahá väžou, my si toho pešiaka jednoducho vyhodíme a zároveň napádame väžu. Je pravda, že tá väža stojí na voľnom stĺpci, ale momentálne nemôže ísť ani sem, ani sem, ani sem, takže zatiaľ nie je príliš nebezpečná. Navyše by mala ťahať znovu, lenže Wendy si to nevšimla. Zbytočný ťah pešiakom vysie väža, takže väžu si jednoducho vyhodíme a navyše odlákali sme strelca, takže získavame ďalšieho pešiaka. Takže máme už veľkú výhodu, samozrejme všívame si superku, aby náhodou nezískala nejakú protihru, napáda pešiaka, tak si ho pochránime jazdcom, jazdec stojí v centre výborne a navyše rovno napádame aj tohto strelca. Wendy si konečne rozohrala svojho jazdca, no a teraz zase uvažujeme ďalej. Jednoducho pri výhode, pri takejto veľkej výhode sú dobré výmeny. Lebo keď povýmeniaš figurky, tebe by mala ostať figurka naviac, pretože máš, alebo pešiaci naviac, pretože máš tú výhodu. Takže neboj sa jednoducho vymieňať. Navyše tu získavame pešiaka. Ďalšia možnosť výmeny, nech sa páči. A výborne, zbavili sme sa nejakých figúr a tým pádom by sa nám mala preváha realizovať jednoduchšie. Samozrejme, teraz tie naše dve figurky, ktoré nám ostali, nestoja príliš aktívne, takže poďme rozohrať väžu. Na voľnom stĺpci stojí výborne a plán je jednoduchý. Máme tu troch voľných pešiakov, takže postupne ich naťahovať dopredu a snažiť sa postaviť si dámu. Ale najprv si teda vylepšíme figurky, tá väža nepustí kráľa zastavovať pešiakov, taktiež nepustí jazdca, ktorý nemôže skočiť ani na jedno z týchto dvoch políčok, takže tento ťah je veľmi užitočný a zároveň možno niekedy prípadne by tá väža mohla zase niečo napadnúť, ohroziť. Takže poďme ďalej, vylepšíme si aj jazdca, aby zbytočne nestal na kraji šachovnici. No a poďme naťahovať pešiakov do dámy. Tu zase sa nám naskytla možnosť výmeny figúr, takže skočíme jazdcom sem, takáto vidlička, samozrejme jazdec nás môže vyhodiť, aj vyhadzuje, ale zase zbavili sme sa páru figúrok a tá naša preváha by mali by sme ju realizovať tým pádom jednoduchšie, lebo tých figúrok je zase menej. Je tu nejaká väzba na kráľa, ale tým, že čierna má už iba strelca, nevie ju poriadne nejakým spôsobom využiť a my už realizujeme ten náš plán a pešiakov naťahujeme do dámy. Takže Wendy samozrejme sa snaží hrať s kráľom, napadá nám väžu, ale tu zase keď si prepočítaš 1-2 ťahy dopredu, zistíš, že s tou väžou vôbec ťahať nemusíš a môžeš ísť dopredu, pretože dokonca nám vyhodila pešiaka a vyhodí väžu, ale nám to nevadí, pretože pešiak už je veľmi ďaleko a Wendy ho kráľom zastaviť nevie. Takže sme prišli až do dámy, no a verím, že toto už by nebol pre teba žiadny problém. Zmatovať čierneho kráľa, ktorého zaženieme do rohu, samozrejme pomôžeme si s kráľom, nejakých pešiakov povyhadzujeme, keď treba a ostatné si všímať nemusíme a dávame šachmat. Takže
Je pravda, že Wendy v tejto partii nehrala príliš dobre, robila zbytočne veľa ťahov pešiakom v otvorení, čo nikdy nie je, väčšinou teda nie je užitočné. Vidíš, Wendy nespravila ani rošádu a to sme jednoducho využili. No a dávam ti do pozornosti aj tento jednoduchý spôsob, ako hrať proti sicilskej obrane. Strelec B5. Pamätaj si, že tento strelec sem ide na to, aby vyhadzoval buď jazdca, alebo teda v inej pozícii, prípadne strelca. Ale teda zriedka, kedy sa vracia naspäť. A teda Wendy zbytočne ťahala nielen pešiakmi, ale aj dámov, ďalší nesmyselný ťah vežou. A pamätaj si, v sicilskej obrane chceš hrať D4, chceš hrať do centra. Takže dokázali sme poraziť už aj Wendy, presvedčivo, jednoznačne, ale uvidíš, že Wendy už sa vie brániť pomerne dobre a nebude to také jednoduché ju poraziť, ale stále robí nejaké chyby a keď naozaj si dáš pozor a budeš premýšľať 1-2 ťahy dopredu, tak som presvedčený o tom, že ju dokážeš raz, dva zdolať. No a nezabudni, že v popise tohto videa nájdeš odkaz na web stránku matujem.sk, kde ťa čakajú diagramy na precvičenie. Vyskúšaj sa, či si naozaj dobre zapamätal dôležité myšlienky z tejto partie. Držím ti palce, ahoj!